Pohodlnejšie aj ekologickejšie. Bratislavská MHD a neskôr aj ďalšie mestá sa opäť rozrastie o nové vozidlá. Ide o unikátne trolejbusy, ktoré vďaka batérii prejdú istú časť cesty aj bez trolejov. Ľuďom tak môžu zjednodušiť cestovanie, znamená to totiž menej prestupovania. Hromadnú dopravu v hlavnom meste čaká ďalšia zmena. Obnova vozového parku môže zlúčiť niektoré linky. Autobus aj trolejbus v jednom. Vďaka tomuto špeciálnemu vozidlu vznikne nová, ekologickejšia linka. Ten úsek trate, na ktorej nie sú troleje, ktoré obsluhovali aj tie dieselové autobusy, jednoducho budú tieto hybridné trolejbusy vedieť prejsť vďaka svojej batérii. Trolejbus časovej trasy ide pod trolejom, kedy dobíja trakčnú batériu. Následne stiahne zberače, vie ísť po komunikáciách, ako bežne premávajú 12-metrové autobusy. Kým elektrobusy sa musia večer dobíjať ich batéria, balansovať v depe. V prípade trolejbusov nič také nie je potrebné. To znamená, trolejbus môže jazdiť 24 hodín v kuse. Máme nakladacú striežku, tam si vodič pustí palice do nakladacej striežky bez toho, aby musel výjsť von a manuálne ich naloziť. Pokračuje ako trolejbus. Majú nám šetriť aj peniaze. Primátor očakáva vďaka novým vozidlám aj znižovanie nákladov. To ušetrenie samozrejme spočíva v tom, že trolejbusy majú menšie náklady na prevádzku, ako napríklad naše zastaralé dieselové autobusy. Ten pohon je jednoducho lacnejší, tá kazovosť bude jednoducho mnoho priaznivejšia. Práve autobusy v tom kopcovitom teréne štandardne majú vyššiu spotrebu, to znamená, je tu aj ekonomický efekt. Jeden takýto voz stojí viac ako 500 000 eur. Gro peňazí však podľa bratislavského dopravného podniku bolo uhradených z európskych peňazí. Hlavné mesto pritom nie je jediné, ktorého ulice budú brázdiť takéto nové mašiny. V Prešove podobne vyzerajúce trolejbusy taktiež budú postupne zapojené do premávky. Jasmina Hečková, televízia Markíza.